Vítajte pri videorecenzii od sportindustria.com. Moje meno je Miro a v tomto videu si predstavíme pánske a dámske halové topánky ASICS Gel Hunter 3. Ešte na začiatok by som chcel povedať, že mnoho hráčov, či už badmintonu, squashu alebo tenisu, investujú stovky eur do výberu a kúpy novej rakety, no málo koho baví strácať čas výberom vhodnej obuvy. Častokrát si kúpia nejakú lacnú a chcú po nej, aby vydržala čo najdlhšie. Avšak vôbec si neuvedomia, že táto obuv im neposkytne to, čo naozaj potrebujú, a to je komfort a predovšetkým ochrana kĺbov a väzov. Teda platí, že ak podceníte výber kvalitnej obuvy, budete sedieť doma so zničenými kĺbami a väzmi a profi raketa vám je úplne zbytočná. Poďme si teda ukázať topánky ASICS Gel Hunter 3. Dámske v takomto peknom modro-ružovom prevedení a pánske v žlto-modrom prevedení. Model ASICS Gel Hunter 3 je v produktovom rade zaradený medzi multikurt obu, čo znamená, že je určený v prvom rade pre rýchle, dynamické halové športy, ako je badminton, squash, stolný tenis alebo floorball. Práve kvôli bezpečiu pri rýchlych zmenách pohybu, kde sú výrazne namáhané kĺby a hráčom hrozí najmä vyvrtnutie členkového kĺbu, použili výrobcovia niekoľko pomocných prvkov. V zadnej časti podrážky, kde sú zaznamenávané najtvrdšie dopady na petu, zmierni tento dopad osvedčený ASICS Gel. Rovnako sa v strede podrážky nachádza stabilizátor, ktorý udrží chodidlo stabilné pri rýchlych šprintoch. Podrážka je vyrobená zo špeciálnej gumy a nešmyká sa na akomkoľvek povrchu. Oblasť pety a členka je takisto veľmi dobre vystúžená a bráni vyvrtnutiu členkového kĺbu. Výstuj prechádza z petovej oblasti cez stred až do prednej časti, takže pri prudkých zmenách pohybu vám noha v topánke nebude lietať a udrží vás stabilne na ihrisku. Každý určite dobre pozná, že sa mu predere topánka v prednej časti. ASICS toto opotrebovanie spomalil použitím špeciálnej gumovej plochy P-Guard vnútornej strany topánky, čiže už nemusíte hľadať rôzne kobercové pásky na opravu týchto dier. Vnútorná vložka sa dá vybrať a topánku si teda po tréningu alebo turnaji ľahko a rýchlo vysušite. Túto obu, ako aj mnoho ďalších vecí, si môžete kúpiť na www.sportindustria.com. Ak sa vám video páčilo, dajte nám like, ak chcete sledovať ďalšie videá, nezabudnite dať odber. V prípade akýchkoľvek otázok sa nás nehanbite kontaktovať, či už pomocou mailu alebo telefónneho čísla, ktoré nájdete na našej stránke.